Takže máme tu vlog, neviem či už tretí alebo štvrtý, čo sa ide dneska robiť. Uvedomil som si, že čas sa nám trošku neúprosne kráti a do 1.5., keď chcem štartovať svoju sezónu na Powerfeste, nám zostáva koľko to je, nejaký mesiac a pol alebo mesiac aj 3/4, čiže idem sa začať venovať vo všetkom voľnom čase môjmu autu popri ešte šprintru. Poďme si teda prejsť, čo idem teda na ňom všetko robiť. Začal som už robiť niečo aj mimo kamery, keďže sa mi naskytol nejaký menší voľný čas, keď som čakal na nejaké veci. Takže samozrejme už ako ste zistili možno z nejakých mojich instagramových príbehov, auto ide do celolaku nového. Skoro celé auto už mám zbrúsené na hrubo, aby sa mi ukázali všetky nerovnosti a problémy na tom laku. Není to až také hrozné, bude tam málo roboty. Najväčší problém, čo mi spravilo, je, že zo starého pôvodného podkladu mi vystúpili mapy do toho laku, čiže to sa mi najviac nepáčilo. Možno sa ešte pýtate, prečo tu mám dvere, okná, späťaky a tak ďalej. Je to kvôli tomu, že snažím sa celé auto brúsiť čo najviac, kým je uzatvorené, pretože nechce sa mi rozoberať interiér a zároveň to potom všetko umývať, gabať, aj keď nebolo by to moc náročné, len na čo si robiť zbytočnú robotu. Čiže zbrúsim si všetky veľké plochy, potom zhodím dvere, rozoberem dvere a už sa auto zalepí od nuka a budem si môcť brúsiť práhy, stĺpíky a tak ďalej. Takže idem sa ja prehodiť do gala, zoberiem šmirgle a idem pokračovať. Tak ako ste videli už v predošlom videu, teraz už mám šprintra vonku, mám tu iba svoje auto, takže ja si idem zhodiť teraz dvere, kapotu, dvere si ešte predtým rozoberiem, vyberiem okno, tapacíry, všetky tieto veci a potom zrejme sa pustím už do dobrusovania ostatných vecí, kde som sa nedostal. Dobrúsené a už máme aj nalakované. Zatiaľ je to plnič, idem si teraz prebrúsiť za dveria, streknúť si to už finálnym lakom, potom nahodím dvere naspäť a ideme to striekať do finišu, aby som to stíhal, lebo termíny tlačia. Čiže takéto provizorné lakrenické miestečko som si spravil, samozrejme ako podmienky dovolia. Auto už celé v čiernej, krásne, konečne to není dalmatinec, ako to bol predtým, už to začína trošku naberať tvar. Samozrejme, teraz tie zadveria všetky si zabrusím, nastriekam a keďže je to Amerika, ideme to striekať na Ameriku, zadveria budú nastriekané, čiže zavesíme si pekne dvere, kapotu, všetky tieto veci a budem to striekať všetko na kopu. Nech mi spraví tú štruktúru úplne rovnako na celom aute, lebo keby to striekam takto po dieloch, je tam dosť veľká pravdepodobnosť, že by to nebolo úplne rovnaké, ako by malo byť a to by sa mi nepáčilo, keďže sa už s tým páram nejakú dobu. Tak chcem, nech je to tak, ako si predstavujem. Takže idem brúsiť. Dneska veľmi dlhý deň máme za nami. Auto je konečne obrúsené, nachystané na lakovanie na zajtra. Ja som hotový. Od 7 rána, teraz je zhruba 10 hodín večer. Takže za dveria nachystané, zajtra auto oblepiť, odmasniť, striekame finish. A ešte vám ukážem teraz tie zadveria, tie sa mi veľmi páčia. Vyzerá to dobre tá farba. Čiže názorná ukážka. Čiže celé auto bude takéto krásne. Je to úplne jednoduchá štruktúra, bude to robiť saténový efekt. A už teraz sa neviem dočkať na to auto, lebo myslím si, že sa mu to úplne masakrálne hodí. Máme ráno, včera som to nalakoval, dneska som to prišiel skontrolovať a myslím, že som veľmi spokojný. Môžem povedať, že som moc spokojný s výsledkom. Nečakal som, že to bude až také dobré. Čiže následovný plán, nechám to preschnúť ešte. Keď to bude suché, vytvrdnuté, ideme to skladať. Máme ďalší deň, auto mám už skoro celé poskladané, ale náročky som vám to nedal do videa, lebo mám ešte dosť veľa zaujímavých vecí, čo by som vám chcel ukázať a keby to dám všetko do videa, tak to video má hodinu a kto by to samozrejme pozeral.
Nalakoval som si aj LED rampu s držiakmi, keďže po 2 rokoch tá LED rampa, ako to poznáte, tie hliníky, tak začala farba z toho odskakovať, začalo to oxidovať. Momentálne mám už pripravenú kabľovačku na metanol, strekovanie metanolu. Už som si vyrobil aj držiaky a tieto veci, čiže ideme si to teraz spolu namontovať, nakabľovať a v podstate ešte spravíme prevodovku. Tam ideme vyčistiť mechatroniku a vymeniť olej. Rozmýšľam, že ešte asi aj v zadnom diferáku vymeníme olej a možno asi aj v prednom, keďže tam som nemenil minulý rok. A potom nás čakajú nejaké také detailiky, hej, dočistiť to auto od prachu, poumývať to. Objednal som ešte aj anténu, čiže tento rok už budem mať konečne aj anténu. Minulý rok som tam mal len nálepku na tej dierke, kde má ísť anténa. Takže tá dúfam, že mi príde do 1.5. Ak nepríde, tak bude tam znova možno nejaká nálepka, alebo skôr si myslím, že tam nechám asi dieru, aby som tam nemusel niečo lepiť. A poďme teda na ten metanol. Mám to nachystané, čiže už ideme iba skladať čisto. Na metanol mám nachystané všetko, v podstate mám tam už natiahnuté hadičky, spravené káble, už som spravil aj káble dnuka v interiéri na vypínač. Nastriekal som ešte sanie na bielo, lebo to už bolo také obité, to sa mi nepáčilo. Čiže v podstate keď uschne sanie, tak už to len všetko zošrobovať dokopy, naliať vodu s metanolom, malo by to fakčiť. Ešte taká vec, kým nebudem mať spravené chladiče dozadu, Saharu, tak metanol pôjde 50 na 50 s vodou a už keď budeme vyriešené chladenie externé, tak už ideme na plnú dávku, čiže pôjdeme nejakých 25 alebo 30% vody, zvyšok metanol. Takže kým iskne sanie, tak idem teraz zhodiť mechatroniku z prevodovky, a rozobrať ju celú, vyčistiť a tak ďalej. Mechatroniku mám von, idem ju kompletne rozobrať, vyčistiť, nastaviť, poskladať, založiť naspäť do auta, natesniť vaňu, aby mi uschol silikón a zajtra naliejeme olej a uvidíme, či to funguje. Samozrejme ešte predtým, ako náhodím mechatroniku naspäť, tak si odskúšam funkčnosť celej prevodovky. A keďže je ovládaná hydraulicky, tak ja teraz použijem stlačený vzduch, aby som zistil, či mi niečo niekde nefučí, či náhodou nejaké tesnenie alebo niečo neprdlo v tej prevodovke. Takže takýmto štýlom vyskúšam celú prevodovku. Máme ďalšie ráno, konečne slnečné po dlhej dobe, dneska je pondelok, zajtra útorok odchádzam na Slovakia Ring zhruba o nejakej 1:02. Čiže auto mám viac menej hotové, takže mám nejaký taký pol dňa predstih, čiže ešte zabehnúť do Infinitky, zobrať nejaké tie veci reklamné a v podstate mimo kamery som si založil vaňu, dolial som si olej do prevodovky, odzdušnil, vymenil olej v diferáku, motore a tak ďalej, aby som to mal všetko hotové. Ja sa chcem ešte povenovať nejakým takým detailom v motorovom priestore, napríklad ako turbo som menil počas sezóny, nemám ho natreté na bielo, má byť na bielo, nech sa mi to páči. Takže zhodím saciu časť, namaľujem nejaké detailiky okolo motora, dať do farby, aby to bolo všetko luxusné, ako má byť. A všetci sa ma pýtajú, že ako som spravil zo 160 koní 800. To je taká jedna metóda, nechcel som aj moc hovoriť, ale každý si myslí, že keď si natre na súčiastku na aute červenou farbou získa plus 5 koní. Ale ja mám špeciálnu bielu farbu, čo za každú súčiastku pridá 10 koní. Čiže na motore mám veľa súčiastok v bielej farbe, plus mám tu že plus 5 koní nálepka. A ešte mám prisľúbenú od Peťa Kováča z Powerfestu, že dostanem nálepku Powerfest, tá že vraj pridáva 10 koní, čiže to auto na tom Powerfeste bude tak nakoňované nálepkami, že sa bojím, či sa vôbec pohnem z miesta. Tak idem vybrať teda saciu časť z turba, nejaké drobnosti,
Ponatieram to, poskladám to, auto mám hotové, nachystané. Som rád, že som to stihol. V podstate robil som nejaké 2-3 týždne, tých 12 až 16 hodín denne, aby som to stihol všetko spraviť a vidíme sa na Powerfeste.